Zahladiť všetky stopy. Tak čo, rokovnica, pretože nábojnice sú všade okolo. Obeťou je Austin Wilson, 24 rokov. Sa niekedy nepodarí. Poznáte dobrú čistiareň? Teda začína sa sezóna králikov. Páni, husté čo? Čo ťa na tom štve? V ľudskom penise nie je žiadna kosť. To asi vieš. Kosti. V nedeľu o 20:10 na Wow.